Značka Toshiba je na poli spotrebnej elektroniky pomerne známym menom a aktuálne prichádza na trh s konvertibilným notebookom, ktorý spája tablet s klasickým notebookom. Mne toto zariadenie ako také veľmi vyhovuje, pretože pokladám sa pomerne zaujímavé písať na počítači a pokiaľ zrovna nechcem všetko robiť cez maličký touchpad, tak používam veľkú obrazovku na prehadzovanie či už browsovanie cez webové stránky alebo na jednoduchý drag and drop. Trošku ma zaráža trvácnosť tohto možného prepojenia, pretože sa mi nezdá ako vhodné použiť tam trošku veľa kovových častí, ale inak si myslím, že ticho zariadenia, jeho celkové vyhotovenie a takisto aj pomerne priaznivá cena v porovnaní s konkurenciou z neho robí pre tento typ zariadenia pomerne slušného favorita. Tentokrát tu máme jeden z konvertibilných notebookov od Toshiby, ide o model Toshiba Satellite U920T. Výhody takéhoto zariadenia, pokiaľ potrebujem niečo robiť iba s dotykovým displejom, tak si rýchlo spustím zariadenie, tlačidlo vypnutia je na boku, do pár sekúnd mám otvorený Windows 8, popozerám si, čo potrebujem, prípadne zavrem, ukážem niekomu fotky. Ak zistím, že potrebujem niečo napísať na klávesnici, tak si proste vyrolujem celé to zariadenie a pracujem s hardwareovou klávesnicou. Možno si poviete, že OK, že trpí tým veľkosť klávesnice a myš. Klávesnica je možno troška zmenšená. Ja som bol prekvapený, dá sa na to pomerne rýchlo zvyknúť, po 2-3 dňoch píšete na tom úplne plnohodnotne. Tá konštrukcia sa na prvý pohľad zdá, že nemusí toho vydržať veľa. Ja tento tablet používam už niekoľko mesiacov každý deň a zatiaľ to sa tvári, že to drží úplne bez problémov. Páči sa mi tichý chod, ten ventilátor prakticky nepočuť, iba naozaj počas záťaže. Začiatku Toshibu nechválim a čo som trocha sklamaný je množstvo rozhraní, pretože je tu jedno USBčko na ľavej hrane, jedno USBčko vzadu a HDMI port. Tam to končí. Toto je smer, ktorým sa budú uberať notebooky a ultrabooky budúcnosti. Nebudú to už tie klasické koncepcie, iba že otvorím, zatvorím, ale presne takéto nejaké spôsoby. A tento koncept od Toshiby sa mne osobne veľmi páči.